Potrebujete vytlačiť vaše logo a adresu na obálky a neviete ako na to? Pripravili sme pre vás návod, ako si môžete vytlačiť obálky na multifunkčnom gadgetovom zariadení Nashuatek SG3100 SNV. Pred tlačou si na počítači pripravíte dokument, ktorý chcete vytlačiť s vaším logom a adresou a v ďalšom kroku si zvolíte tlačiareň, na ktorej budete tlačiť. Po výbere tlačiarne sa vám na počítači rozbalí okno, kde si nastavíte orientáciu dokumentu a prejdete do nastavení vlastnosti tlače dokumentu. V ďalšom kroku prejdite do detailných nastavení. Tu si skontrolujte orientáciu vášho dokumentu, jeho farebné nastavenie a počet kópií, ktoré chcete vytlačiť. Ďalej si zvolte formát obálky. Pokiaľ sa vám v menu nerozbalí vami požadovaná veľkosť, tu si môžete nastaviť vlastné rozmery vašej obálky. Rozmery obálky zapíšete do samostatného okna, ktoré sa vám rozbalí, teda jej šírku a dĺžku vo zvolených jednotkách. Týmto sme ukončili prípravu tlače na počítači a môžeme prejsť k nastaveniam na samotnej tlačiarni. Teraz si ukážeme, ako nastavíte formát obálky na tlačiarni. V prvom rade sa musíte prihlásiť do systémových nastavení tlačiarne, a to s tlačením kosoštvorca na ovládacom paneli a zadaním prihlasovacieho kódu, ktorým je 6x0. V menu, ktoré sa vám rozbalí, sa pohybujete pomocou šípok a voľbu potvrdzujete pomocou tlačítka OK. V ďalších krokoch zvoľte postupne systémové nastavenie, nastavenie papiera v zásobníku a formát papiera v zásobníku 1. Tak ako pri nastaveniach na počítači, aj tu máte možnosť voľby formátu obálky z ponukového menu, alebo v užívateľskom formáte si môžete nastaviť vlastné rozmery vašej obálky. V poslednom kroku sa odhlásite zo systémových nastavení tlačiarne a vložíte obálky do kazety, tak ako to vidíte na obrázku. Ďakujeme za pozornosť a dúfame, že tento návod bol pre vás užitočný. Viac si o nás môžete prečítať na našej stránke copyoffice.sk.